Každý si pamätá to obdobie v detstve, keď sme sa iba bláznili, bolo nám sveta žiť. Dnes není dôvod, prečo by sme sa nemohli k tomu občas vrátiť a na chvíľu stratiť hlavu, presunúť sa výťahom o 2 patra nižšie, z hlavy smerom do srdca, trocha sa uvoľniť, nechať sa unášať prúdom, je to tak oslobodzujúce. Skrátka, v živote prídu občas momenty, kedy každý človek má chuť spraviť niečo bláznivé. Poznáš ten pocit, keď ti z ničoho nič úplne šíbe? Trasie tebo 220, telo sa bez príčiny hýbe. To je tá predzve, že dnes niečo uletené príde. Rozum je proti, ale srdce vraví pomežíme. Idem si svoj svet a jebem na všetkých, schýza je najvác, dezertem s vecmi.